No, teraz máme nejakých 3 hodiny a 25 minút a ja idem si kúpiť dačo na jedenie. Podotýkam, sme v Huahine a ja som tu bol len pred rokom a pol, ale neviem presne, kde sa 7-Eleven obchody nachádzajú. Takže idem to teraz hľadať. Toto je na Huahine zaujímavé, že to mesto je veľmi tichučké oproti Pattaji. No teraz idem tu tak po ulici, čo hneď je za prvou križovatkou. A tu idem hľadať 7-Eleven. Ako je pravda, že v tomto meste nájsť 7-Eleven je tak trošku ťažšie, nie tak jak v Pattaji. No ale ono v celom Thajsku sa tie obchody dajú nájsť veľmi ľahko. Akurát tu, v tejto oblasti, kde my bývame, tak je to také, že oni akéby od nás boli v takom radiuse, v okruhu mimo nás. Ono ináč, ak sme boli raz v Bangkoku, to tam funguje niečo podobné, že keď máte školu alebo univerzitu, alebo ja neviem, strednú základnú školu, tak v okruhu 1 kilometru, tak tam nenájdete žiaden obchod, kde vám predajú alkohol. A toto by mohlo byť kľudne aj u nás. Že ak je škola, tá kilometrový okruh a žiaden alkohol tam nekúpite. Oni to tu tak majú v tomto tak zaujímavo urobené, no. Len ja som zvedavý, že kde ten 7-Eleven nájdem, lebo je pravda, že tu v Huahine tak je to trošku ťažšie. Do you know, girls, where is 7-Eleven? Is there? 7-Eleven. I don't want massage. I want massage you. I need only found 7-Eleven. I want massage you. I cannot. I am homo. I want massage you. She take care? No. She take care? There is 7-Eleven. Yeah? Okay. Kapong kap. No, tam je 7-Eleven a tieto baby od masáže, to sú také, aké v Pattaji, také priľahlé, alebo jak to mám povedať, priľnavé. Oni na vás priľnú len tak z ničoho nič. Kapong kap. Bye, girls. Hello, welcome. Som prakticky celý deň nič nejedol. Akurát jedno jedlo som si dal. To je bomba. Toast vnuka je párka a syr. Úplne taký základný toastík, ale je perfektne vynikajúci. Nemám mu čo vytknúť. Bomba. Koľko je hodín? 3:37, pol štvrtej. A idete do obchodu a vám zohrajú toast. Toto nemáme doma. Čo je škoda. No ne? Ktorí ste z Prešova, tak určite viete, čo sa chodilo tak dlho vonku zabávať. A kde chodili všetci ľudia? Do Irišu sa najesť.
A tu v Thajsku, tak každý jeden 7-Eleven je niečo také jak Irish. A to nielen 7-Eleven, tu normálne sú aj reštaurácie. Keď uvidíte nejakú reštauráciu z týchto otvorenú, lebo teraz tu je všetko zavreté, ale keď náhodou uvidíte nejakú otvorenú, tak si môžete byť na 100% istí, že vás tam obslúžia. Či chcete alebo nechcete, obslúžia vás tam. Takže sa kľudne všade najete. A toto je na Thajsku tá najčarovnejšia vec. Že tu vždycky dostanete kedykoľvek, čo chcete. A to nemyslím len jedlo, ale doslova čokoľvek. A už sa blížime ku hotelu, no to nič, to ja už idem hájať. No nič, to bola len taká malá exkurzia za tým, jak som išiel hľadať jedlo v Hua Hine. Lebo v Pattaji mi to trvalo 9 minút a tu teraz mi to trvá nejakých 20 minút. Ale viete to vždycky nájsť. Takže tak. Čaute.